Ahojte, moje meno je Julia a dneska vám porozprávam príbeh s názvom Fajčenie v záhrade. Vítajte pri sledovaní takej novej série a videí na tomto YouTube kanále, ktoré by som chcela postupne uverejňovať. A to sú mindfulness príbehy. Možno to viete, možno nie, ale v buddhistickej tradícii sa dosť pracuje s príbehmi, čiže veľa princípov a myšlienok je vysvetľovaných práve cez príbehy. A ja by som si z tohto zobrala inšpiráciu a chcela by som vám teda niektoré veci, princípy vysvetľovať cez tieto príbehy. Príbehy, ktoré ja budem rozprávať, niektoré sú z buddhistickej tradície, niektoré sú proste moderné a chcela by som teda na nich vysvetľovať nejaké základné princípy mindfulnessu a meditácii, ktoré si môžete zobrať do praktického života. Príbehy, ktoré budem rozprávať rovnako ako celý tento kanál, sú sekulárne, to znamená, nie sú spojené so spiritualitou ani s Bohom a sú vnímané ako nástroje na sebarozvoj a na zlepšovanie našich životov. Príbeh, ktorý vám teraz porozprávam, sa odohráva v buddhistickom kláštore, kde sa novici učia princípom buddhizmu, mindfulness, meditácii. No a jeden z formálnych nácvikov, jedna z formálnych meditácií je práve meditácia v chôdzi, ktorá prebieha na nádvorí v záhrade. No jeden z týchto nových, mladých mníchov ide za svojim učiteľom a opýta sa ho, či počas tejto mindful chôdze, počas tejto mindful prechádzky, meditácie, môže fajčiť. Na čo mu odpovie učiteľ, že samozrejme, že nemôže. Na druhý deň vyjde tento mladý mních do záhrady, aby teda uskutočnil túto meditáciu a vidí iného novisa, ako fajčí. Tak za ním rýchlo uteká a hovorí mu, že hej, že nemôžeš fajčiť. A na čo mu ten druhý hovorí, že ale ja som bol za našim učiteľom a som sa ho opýtal a on mi to dovolil. Na čo ten prvý hovorí, že čože, že mne on vyslovene povedal, že to nie je možné. Ja som sa ho doslova opýtal, či počas tejto meditácie môžem fajčiť. A on mi povedal nie. Na čo mu ten fajčiaci mních odpovie, aha, tak už je to jasné, lebo ja som sa ho doslova opýtal, či počas fajčenia môže meditovať. Čo si myslím, že sa nám tento príbeh snaží povedať, je to, že nejde len o nejaký formálny nácvik meditácie, ale ide aj o prenášanie meditácie nášho praktického života. A teda, ako som vysvetľovala aj vo videu, že aký je rozdiel medzi mindfulness a meditáciami, tak mindfulness je v podstate nejaká kvalita, ktorú sa snažíme priniesť do nášho života. Snažíme sa pri každej aktivite, ktorú robíme, byť plne vedomí, rovnako ako tento mních môže byť plne vedomý aj pri fajčení. Taktiež si myslím, že tento príbeh nám hovorí o tom, že mnohokrát si myslíme, že robíme tú istú vec a nerobíme tú istú vec a mnohokrát stačí zmeniť uhol pohľadu alebo si nejakým iným spôsobom položiť otázku a dokáže to zmeniť spôsob, akým nazeráme na veci, na činnosti a na svet. Ak vy máte nejaké ďalšie vysvetlenie tohto príbehu alebo ak ste si z toho zobrali niečo iné, tak budem veľmi rada, ak sa o to podelíte v komentároch pod týmto môjim videom. Ja vám ďakujem za sledovanie, dúfam, že vás bude tento formát baviť a vidíme sa pri ďalšom Mindfulness príbehu na budúce. Čaute!